Výchová skúška, my sme policajti. Ale Teraz sme vás dostali. Nebyť, zahni. Maloletý a fajčí, dostali sme ho. Koľko rokov? 21. Ja mám 21 rokov, Málo rokov. ale od 18 môžeme fajčiť, ale... Nie si fajčil. Ja mám 26, Ujo. to škodí zdraviu. Ja mám 24. Dokopy. Dokopy fúte. Dokopy aj... Asi 300. Vyše 500 máme. Tak. Ujo, vy ste spolu s Kubou, tancujeme. Hop, čip, hop, čip, hop. Tancujeme, Ujo, poďme. Držte sa, chlap. Poďme sa držať. Držíme sa. A poďme tancovať. Hop. Poďme s nami, Ujo. Tak. Musí byť. Ideš snívať, Ujo. Na Kráľovej hori stojí strom zelený. Na zdraví, pani. Na Kráľovej hory, kokodný Iné, lebo sa smiera. Na Kráľovej hory kokoci vyhoní. Čierne oči, ktože? Ktože ich má v moči. Tak. Bo musíte ráno vstať. A riadne sa najebať. No ako vybrať? Kokočín spieva. Drž. Dajte, ja to zahasím, lebo sa pochválite. Nezahadzuj to. Nezahadzuj. Hej, budeš Dajte, napijeme sa. Čo to je? Ďakujeme, Ujo. Fešťanka? A nie všetko. Ujo, tam ste To napísali. nie je všetko, odlož to potom, lebo my sme mali. Nie, nechajte. Ako? Vínko, Ujo,